Tak nejakú, akože kultúry tu máme pomerne dosť, si myslím, a kvalitnú kultúru. No a vylepšiť... Tak troška deti, aby mohli niekde chodiť viacej. Ako proste, aby nebehali len tak hore-dole po uliciach, ale by mali nejakých viacej zaujímavých kružkov, alebo tak. Už tým, že máme v názve základná umelecká škola, to znamená, že poskytujeme to základné umelecké vzdelávanie v odbore hudobnom, výtvarnom a tanečnom. A aj keď sme škola, sme voľnočasová aktivita v podstate, lebo to vyučovanie prebieha v pobednejších hodinách, vo voľnom čase žiakov. Mm-hmm. Čo všetko ponúkate teda? Aké vyžitie? Alebo no, teda... V podstate, ako som už povedal, tým, že sme škola, ideme podľa určitých učebných plánov, učebných osnov, podľa školského vzdelávacieho programu, podľa štátneho vzdelávacieho programu, teda sú to ucelené celky. To znamená, že máme predškolskú výchovu u detí, to sú tie deti od tých 4 rokov do 6, kým začnú navštevovať základnú školu, mladší školský vek, starší školský vek a potom stredoškolákov. Takže vyučujeme v podstate ten prvý stupeň základnej školy, ten ale po novom sa už delí tu na základnej umeleckej škole na prvé 4 roky a ďalšie 4 roky, respektívne 5. No a potom pre tých starších žiakov od tých 15 rokov máme druhý stupeň, to sú vlastne tí stredoškoláci a ešte ponúkame aj vzdelávanie pre dospelých, tzv. Štúdium pre dospelých. A čo teda konkrétne, čo v akých teda oblastiach? Konkrétne sme umelecká škola, ale hlavne hudobná škola. To je taký najrozšírenejší odbor, ktorý tu prevádzkujeme. To znamená, že ponúkame deťom štúdium, deťom a dospelým a stredoškolákom štúdium, základné štúdium v hre na rozličných hudobných nástrojoch, speve. A tak, no ak by som to menoval, tak je to hra na klavír, hra na keyboard, hra na akordeón, hra na gitare, hra na dýchové nástroje, plechové, drevené a hra na bicie nástroje. Samozrejme, keď sú už deti alebo žiaci v tých hudobných nástrojoch zdatnejší, tak môžu pracovať v rôznych komorných skupinách, ako je štvoručná hra na klavíri, alebo komorné zoskupenie rôznych nástrojov, alebo školská kapela. Mm-hmm. To už je potom pre tých starších žiakov, trošku skúsenejších, ktorí už tie nástroje už na ako tak ovládajú. Ovládajú, hej. Mm-hmm. Plus potom máte ten spev, čo si plus hovoril. Plus potom je ten spev, no tam sa dá zase tiež tá komorná hra, respektíve komorný spev, vyučovať v skupinách alebo v zbore. No a... Plus ešte nejaký ten výtvarný odbor máte. To je zase ďalší odbor, výtvarný odbor, tam je tiež tie stupne vzdelávania sú takisto ako v hudobnom odbore, to znamená, že sú to žiaci od tých 4 rokov, pokiaľ ide o predškolskú výchovu. Len nie vždycky to otváram, lebo tam je zase podmienka podľa učebných plánov, že minimálne 5 detí musí byť prihlásených v tom odbore. Takže väčšinou je to tak, že je tam nejaký prípravný ročník a potom už prvý až 8 ročník základného štúdia. Alebo potom následne stredoškoláci, čo majú druhý stupeň. No a štúdium pre dospelých. Tak. No a plus máte ešte teda nejaký tanečný ešte, odbor. Ešte, ktoré máme tanečný, tam to vlastne organizačne funguje takisto podľa tých ročníkov. A mali sme literárno-dramatický, ten sme síce neotvorili, lebo na to nebol až taký záujem, takže tam bolo dosť málo prihlásených detí, tak sme to nemohli otvoriť. Mm-hmm. Ale v podstate dá sa, taká alternatíva je štúdio, divadlo som chcel povedať, pri pekárni, ktoré funguje, síce nie pod vami, ale teda ak by niekto mal takýto dramatický záujem. No, tak tam sa prakticky môže realizovať. Hej, mm-hmm. Oni už robia to divadlo prakticky na javisku. Tak my poskytujeme dosť, podľa mňa, zaujímavých krúžkov. V minulom školskom roku ich bolo až 12. Ak by som ich mala vymenovať, aby teda vedeli, tak to je spevácky zbor, anglický klub, historický krúžok, prírodovedný krúžok, žurnalistický krúžok, máme tvorivé dielne, máme aj výtvarný krúžok, ktorý nám vedie magistra Vierka Zliechovcová, máme športový krúžok aerobik,
Máme aj miništranských krúžok a potom je tam internetový krúžok a aj počítačový. Čiže týchto 12 krúžkov fungovalo v Lani u nás na našej škole. A fungujete, samozrejme v škole, tak fungujete len cez školský rok alebo niečo robíte teda aj cez prázdniny? Aj cez prázdniny máme rôzne činnosti, tak napríklad máme aj letný tábor, každý rok organizujeme a do tohto letného tábora sa nám hlásia aj deti z iných miest, iných obcí, aj z iných škôl, čiže je to také otvorené pre všetkých. Aj do tých krúžkov behom školského roku by sa mohli prihlásiť decká, ktoré nie sú vaši žiaci? Áno, kľudne sa môžu aj tam prihlásiť, dokonca sme mali aj zo štátnej školy a to do speváckého zboru sa nám tam hlásili deti. Čiže není v tom problém? Lebo tieto deti, čo sa týka speváckého zboru, oni sa stále prezentujú na nedeľu na Svätých omšiach, tak raz do mesiaca a takže tí, čo sú veriaci a sú na štátnej škole, tak môžu kľudne prísť. Stačí sa teda prihlásiť. Máte niečo, sú prázdniny do budúceho školského roka? Niečo nové teda naviac? Zase tieto isté budeme ponúkať žiakom a okrem toho ešte ideme to rozšíriť o matematický krúžok, lebo učiteľky matematiky, ktoré boli, tak oni sa venovali týmto žiakom, ale ako, nebol to ako krúžok, tak nebol to nejako pravidelne. Ale v budúcom školskom roku, keď bude záujem, tak chceme aj toto otvoriť, tento krúžok. A okrem toho, napríklad aj popri fáre ešte existuje združenie Laura, aj ERKO, kde takisto môžu mládežníci, aj malé deti sa prihlásiť a každú nedeľu po obede malí ERKári majú nejaký program. Čo tam je? To je nejaké teda zaujímavé združenie? Áno, to je čo tam také... robia také decka, čo by... To už ako nepatrí pod našu školu, ale tak by som aj toto teda spomenula, že aj tam môžu po obedia stráviť. A buď idú na výlety tie deti, alebo napríklad plesy sa organizuje, to je zase v rámci Združenia Laura sa organizujú plesy. Mladí sa schádzajú, mládež sa tam schádza. A erkári to sú zase menšie deti, to je tak, ako čo sa týka základnej školy. Čiže aj... treba ísť na výlet, opekačky sú tam, maškárny, no všeličo býva aj tam. Že aj to je jedna z vecí, kam by sa teda kam by mohli deti prihlásiť. Áno. Takže základná škola v čase školského vyučovania alebo v dňu školského vyučovania poskytuje žiakom tieto mimoškolské aktivity v popoludnejších hodinách. Teda žiaci sa môžu zúčastňovať jednak na záujmových krúžkoch a jednak sa môžu zúčastňovať na ďalších aktivitách, ktoré pre žiakov alebo pre širokú verejnosť robíme. Takže žiaci môžu navštevovať nasledovné krúžky, jazykové hry, pestré všeličo, počítačový krúžok, Frejz Lego, svet hračiek a hier, zelená škola, čo šepká les, angličtina na želanie, volejbal dievčatá, florbal mladší žiaci, florbal starší žiaci, slovenčina hravo i vážne, matematika trochu inak, chemicko-fyzikálny krúžok, jazykovedno literárny krúžok, výtvarný krúžok, ľahká atletika, mladý zdravotník, práca s počítačom, šmolkovníček, sovička, počítačový krúžok, z každého rožku trošku, šikovníček, pohyb s hudbou, šikovné ruky, pohybové hry, matematika a gramatika hrov, turistický krúžok, super tretiaci, z každého rožku trošku. No a pre budúci školský rok pripravujeme nový krúžok, bude to RC krúžok, ktorý je zameraný na prácu s autíčkami, teda na modely autíčok, drive, rally a expedície. To pripravujeme na budúci školský rok, je to určené hlavne chlapcom. A vlastne tí vedúci krúžkov si už zistivali záujem, je tam záujem dosť veľký, hlavne zo strany chlapcov. Takže to pripravujeme na budúci školský rok. Takže to sú vlastne hry, ktoré v popoludnejších hodinách bežia na krúžky, ktoré v popoludnejších hodinách bežia na našej škole. Každý žiak si má možnosť vybrať krúžok, ktorý chce navštevovať. Môže navštevovať nielen jeden krúžok, ale viacej krúžkov. Čiže nie je to podmienené tým, ako si predstavujú rodičia, že vlastne žiak môže navštevovať iba taký krúžok, kde odovzdá vzdelávací poukaz. Čiže môže navštevovať aj dva krúžky a nie je to podmienené vzdelávacími poukazmi. A platí sa za tie krúžky? Za tieto krúžky na našej škole sa neplatí, čiže môže, hovorím, navštevovať aj viacero krúžkov. A veľa žiakov boli aj tú možnosť, že
navštevuje aj športový krúžok, čiže tých športových krúžkov máme dosť veľa. No a samozrejme potom aj také vzdelávacie krúžky. Hlavne tie vzdelávacie krúžky sú zamerané potom už ako 8. 9. ročníka na prípravu na testovanie, áno, testovanie žiakov. No okrem iného robíme aj ďalšie aktivity, na ktorých sa môžu žiaci zúčastniť. Sú to aktivity síce také, ktoré sú jednodňové alebo viacdňové, ale tie, ktoré sú spojené s nejakým kultúrnym vystúpením, tak sa pripravujú v popoludnejších hodinách, samozrejme niekoľko týždňov a niektoré aj niekoľko mesiacov. Takže môžu sa zúčastniť aktivity noc výskumníkov. Imatrikulácia prvákov je síce určená pre žiakov prvého ročníka, ale pomáhajú pri nej aj starší žiaci, žiaci 8. 9. ročníkov. Potom rôzne aktivity k mesiacu úcty k starším, či sú to už besiedky pre starých rodičov, ktoré jednotlivé kolektívy triedne pripravujú. Potom vítanie Mikuláša, ktoré je určené pre žiakov prvého stupňa. Samozrejme naša najväčšia akcia a aktivita benefičný koncert, ktorý sa fakt pripravuje už od mesiaca september a na týchto vystúpeniach a na tých prípravách kultúrnych programov sa zúčastňujú žiaci všetkých ročníkov celej našej školy. No, potom to je karneval, ktorý je určený hlavne pre žiakov prvého stupňa, čo býva v popoludnejších hodinách, pomáhajú žiaci druhého stupňa. Tie aktivity pripravujú pre tých žiakov prvého stupňa. Potom sú to také aktivity ako vynášanie moreny, aktivity v mestskej knižnici, environmentálne aktivity, vyčistíme si Slovensko, zelená škola, ktorú takisto po poludnejších hodinách robíme. Potom také zaujímavé aktivity, hlavne pre žiakov tých nižších ročníkov, je to noc v škole, ale aj piataci v Lani mali túto aktivitu. No, samozrejme vyhlásenie žiaka roka, kde sa tiež pripravuje kultúrny program. Ďalej môžu sa žiaci podieľať na výstavkách pri rôznych príležitostiach, či sú to už Vianoce, jesenné plody, veľkonočné ikebany a tak ďalej. No, potom to som už spomínala, besiedky žiakov pre rodičov a rodinných príslušníkov. To býva nielen ku dňu mesiaca úcty k starším, ale aj napríklad ku dňu matiek. No, potom žiaci, teda to je skôr pre tých talentovaných žiakov, sa tiež po poludnejších hodinách zúčastňujú príprav na predmetové olympiády a rôzne súťaže. Potom taká aktivita, ktorá bežala minulý školský rok, ale budeme pokračovať aj v tomto školskom roku, je Školská matematická liga. Je to štvorkolová súťaž, ktorú žiaci majú možnosť cez naše webové sídlo prečítať si príklady. Zúčastňujú sa jej žiaci 5. až 9. ročníka a môžu doma počítať a venovať sa matematickému počítaniu. Myslím, že tí, ktorí v Lani sa tejto súťaže zúčastnili, tak boli spokojní. Hlavne to ocenenie na konci školského roku bolo také pekné ceny, dostali títo žiaci. No, v rámci projektu Politechnizácie vzdelávania nové súťaže začali bežať u nás. Je to súťaž Zenit, na ktorej sa žiaci môžu zúčastniť a celkom nový vás súťaž Základoškolská odborná činnosť, takže pod vedením našich pedagógov môžu sa takýmto činnostiam venovať. A vlani sme vlastne v rámci tejto Základoškolskej odbornej činnosti mali úspech. Žiak Miloš Mičík skončil na 3. mieste v rámci Slovenska. Takže tých talentovaných... Pomúkate toho spústu. Áno. No a potom v budúcom školskom roku plánujeme ešte... Neviem, ako sa nám to ujme, chceli by sme robiť diskotéky pre žiakov druhého stupňa. No a niečo pravidelné? No, budeme vidieť, aký záujem bude. No. Myslím, že záujem zo strany žiakov bude, ale ono to závisí aj od toho, ako žiaci budú pristupovať k tomu, ako sa budú na takýchto aktivitách správať. Ono to aj od toho závisí. No a samozrejme, potom sú to ešte rôzne mimoškolské aktivity v rámci jednotlivých triednych kolektívov. Toto sú samozrejme aktivity a krúžky pre vašich žiakov, ale ak by teda niekto mal o nejaký ten krúžok záujem aj z inej školy, teda nie váš žiak, môže sa prihlásiť do takéhoto krúžku? Samozrejme môže sa prihlásiť aj v Lani. Aj pred Lani sme mali žiakov, ktorí navštevovali florbalový krúžok. A ak niekto bude mať záujem, tieto krúžky budú zverejnené na webovom sídle našej školy, má možnosť sa prihlásiť.
No a takisto aj z verejnosti, ak by niekto mal záujem viesť nejaký krúžok a prišiel by s nejakým nápadom, takisto aj z verejnosti alebo z rodičov má možnosť viesť zaujímavý krúžok žiakov našej školy. No, keďže to bola všeobecná otázka, zhodnotila by som to asi následovne. Ja osobne si myslím, že mimoškolská činnosť v našom meste nie je zanedbateľná a čo ja mám poznatky, tak v jednotlivých subjektoch je, myslím si, tých zaujímavých útvarov až dosť. Či už je v jednej alebo v druhej základnej škole, či v základnej umeleckej škole a v neposlednom rade v centre voľného času. Snažíme sa maximálne vychádzať v ústrety, čo sa týka otvárania aj nových zaujímavých útvarov. Snažíme sa vychádzať v ústrety novým dopytom a jednoducho nejakým novým trendom, ktoré v súčasnosti idú a takisto aj záujmom detí. Je veľmi ťažko odpovedať na všeobecnú otázku, pretože naozaj ja si myslím, že tá škála zaujímavej činnosti je rôznorodá. Či už je to umelecká činnosť, alebo je to športová činnosť, alebo je to kultúrna činnosť. Naše zariadenie sa viac menej zaoberá tou, alebo prevažná väčšina zaujímavých útvarov v našom zariadení je športového zamerania. Vieme, čo nám tu absentuje, máme záujem otvárať aj nové zaujímavé útvary, ale samozrejme, tak ako aj tá pani diváčka povedala, mali by sa ľudia už konečne naučiť pomenovať veci pravým menom. Chýba mi tu to a to, alebo chcela by som, aby tu bolo to a to. Pretože naozaj reagovať na všeobecné otázky je veľmi zložité a je veľmi, veľmi ťažko, pretože z toho neviem, že či v podstate má to dieťa záujem o kultúrnu činnosť, alebo o športovú, alebo o akú. Čo sa týka voľnočasových aktivít, nie len zaujímavých útvarov, myslím si, že či už v spolupráci s inými subjektami, alebo my, tiež tá zaujímavá príležitostná činnosť nie je zadenbateľná, ako aj cez prázdniny robíme prímestské tábory. A keď sa sledujem televíziu Panorama pravidelne, a tie otázky, ktoré tam boli kladené, či už na zaujímavé útvary alebo na využívanie mimoškolských aktivít a voľného času detí a mládeže, častokrát sa stretávam s tým, že tí ľudia, ktorí položia takéto otázky, častokrát sa stane alebo stalo sa, že o naše služby vôbec neprejavili záujem. Či to už bolo v oblasti voľného času počas prázdnin, alebo zaujímavej činnosti. Takže do budúcna naozaj by som poprosila ľudí, aby ak budú oslovení, aby tie otázky formulovali konkrétne a na tie konkrétne veci sa už potom dá zaujať nejaké stanovisko a obhájiť si, či už v kladnom alebo zápornom slova zmysle. Ale takéto všeobecné otázky jednoducho nie sú podľa mňa na mieste, pretože zaujímavá činnosť u nás nie je zanedbateľná, je na veľmi dobrej úrovni a naozaj na to, že sme malé mesto, snažíme sa deťom podľa ich záujmu vyplniť ten voľný čas nielen my, ale aj iné subjekty. Naozaj myslím si, že na veľmi dobrej, profesionálnej a kvalitnej úrovni. Môžeme teraz povedať, že koľko zhruba vy máte tých zaujímavých krúžkov, aj keď teda sme povedali, že je to tak do tej športovej činnosti a potom, čo všetko ste napríklad pripravili na tieto prázdniny? Máme zhruba okolo 20 zaujímavých krúžkov, už ako som povedala, viac menej akože na tú športovú časť. Viem napríklad, že nám tu absentuje taká kultúrna časť zaujímavej činnosti, ako je moderný tanec, alebo s tým spojené zaujímavé útvary. Žiaľ, pasujeme sa už niekoľko rokov s týmto a nevieme nájsť vhodného fundovaného pracovníka, ktorý by tieto deti dokázal kvalitne naučiť a viesť. Ale určite sa s touto otázkou budeme zaoberať do budúcnosti. Ale ja si myslím, že tie deti u nás, či už v tej športovej, alebo v tej, zo športu môžem povedať, karate, futbalové krúžky v podstate od predprípravky až po dorast. Potom máme zumbu pre dievčence, potom máme pohybové aktivity. Je to taký všestranný krúžok.
Potom máme bike team, cyklisti takisto mali záujem, vyšli sme im v ústrety, dosahujú veľmi dobré výsledky. Potom, čo by som futbalisti, ešte? Samozrejme. Futbalisti, áno, takisto hrajú druhú ligu, myslím si, že to je veľmi pekné. Takisto karatisti nás reprezentujú po celom Slovensku. Naozaj snažíme sa týmto deťom vychádzať maximálne v ústrety podľa ich záujmu. No a čo sa týka letnej činnosti, pobytové tábory už nerobíme, pretože všetko je to o peniazoch a jednoducho nenazbierali by sme plný počet 40 záujemcov, aby sme vycestovali niekde mimo, tak sme sa zamerali na prímestské tábory, kde v podstate sme už niečo aj mali v 1. a 2. júlový týždeň. Teraz ešte plánujeme v 1. augustovom týždni prímestský tábor. Je to v podstate pomoc rodičom na základe toho, že deti k nám prídu ráno pred 9. a rodičia si ich potom vyzdvihnú u nás o 16. hodine. Máme pripravený pre nich program aj tzv. Mokrý, aj suchý variant. Chodíme s nimi na bazén, chodíme s nimi na turistiku, u nás majú tvorivé dielne, poskytujeme im, alebo teda zabezpečujeme im obed, pitný režim, nejaké sladkosti, takže ja si myslím, že tie deti u nás, ktoré využili túto možnosť, boli veľmi spokojní, aj rodičia, aj deti, boli v kolektíve, zahrali sa, či už u nás vonku, loptové hry, alebo rôzne súťažné športové hry alebo aj vedomostné hry. Naozaj, ako vieme im ten voľný čas proste využiť aj v rámci pekného počasia, ale aj v rámci škaredého počasia. Takže ja si myslím naozaj, že tá naša činnosť je bohatá a jednoducho bola by som naozaj veľmi rada, aby si rodičia zvykli na to, že centrum voľného času je tu pre nich. A jednoducho bude sa snažiť a snaží sa využívať ich požiadavky a maximálne im vychádzať v ústrety, či je to už deťom alebo rodičom. Takže ja si myslím, že nie je problém. Rodina skoro už dnes, každá druhá, možno každá tretia, má doma internet, svoje veci zverejňujeme aj na stránke mesta, kde nie je problém si tieto veci nájsť. Takisto cez vašu televíziu naše aktivity a vôbec akože naša práca je publikovaná. Takisto v mestskom rozhlase, takisto v Žarnovickom mesačníku. Počas školského roka sa to vyhlasuje aj v škole, v rozhlase. Takže ja si myslím, že rodičia a deti sú dostatočne informované. A pokiaľ by niekto mal záujem, alebo nápad, alebo proste dopyt, ktorý by sme mohli realizovať a boli by sme v stave zvládnuť takéto veci, nech sa páči buď mailom, alebo osobne v našom zariadení prísť. A určite myslím si, že sa dohodneme aj čo sa týka záujmovej činnosti, záujmových aktivít, ale aj týchto rôznych príležitostných vecí, ktoré v našom meste sú. Takže ja ďakujem za tieto informácie.